Cicho. Good luck, len nič nerozjeb, no. Však to je to ťažké, vieš, to je na tomto najťažšie. Šéfko, nič nerozjebať. To je veľmi ťažké pre mňa. Počkajte, musím to tu nastaviť. Nech vám to nelaguje, alebo čo. OK. OK. Fuck! Pome! Čo to mám za pohľad? Nejaký jeblý, nie? Že by som to mrdol na prvý krát. Aha, no jasné. No dobre, tak na prvý krát to nebude. Idem si pre pukance. Ňam, Julie, to by som si dal. Utekaj. Hej, no, bude to podívaná. Pukance by som si dal. Prečo nebrzdím medzerníkom? Jebe ti? To čo ako? To mi nefunguje medzerník, či čo? To mi nefunguje medzerník? Nie, tak to musíme nadstaviť. To musíme nadstaviť, chlapci, medzerník mi nejde. To nech ide do piče. Options. Ježiš, to bude na dlho. Setting. Grafik. Čo mám spraviť? No, toto je asi ono, že? Čo je brzda? Ručná brzda. Give up. Break? To je brzda, že? Asi. Čo si kokot? Čo si tam najeb? Prečo to nejde? Počúvaj, prečo to nejde spraviť? Mne na piču. To mne pôjde, či čo? To čo je za shit? Nejde mi dať proste ručná brzda spraviť. Jak zistím, či mi ide medzerník? Možno tá klavesnica je dojebaná, ja som si mi ešte nič nerobil. Jak zistím, že mi ide medzerník? Takže má klavesnica. Asi mi nejde, vie? Asi mi normálne nejde medzerník, čo ona je nová, ja som ešte nemal kedy zistiť, že by mi išiel medzerník. To je kokot bože, kudy? Hej? OK, dík. Ja tak sorry, že som sa neučil angličtinu, sorry, že som mal 20 rokov nemčinu. Fakt, kudy, naozaj, prepáč, že musíš do kokodu nadávať. Aspoň sa trošku uvedom, dobre? Uvedom sa trošičku, ale len trošičku. Píče skurvenej. No nič, tak vás jebem. Kudy, nemôže byť každý taký inteligentný a taký borec proste v angličtine, jak ty. Ja som sa angličtinu neučil, ja som mal len nemčinu, šéfo. Sorry, ospravedlňujem sa na to. Dúfam, že mi to odpustíš, OK? Dúfam, že mi to odpustíš. Ktorá je tá skurvená brzda? Nie analog, do píče. Ak sa... Break. Táto skurva. OK, asi. Už mám nervy, ešte som ani nezačal hrať, to jeba. Kudy je borec? Kudy už tady mám rád? Týmto si to zajebal úplne. Celist, jak sa darí? Doufám, že je vse tak, jak má príjemný večer všem. Hibernatix, dík za 3, šéfu, ahoj. Jak sa darí? Práve som to zapol. Práve som to zapol a dariť sa nebude. Myslím, že sa dariť nebude. Uvidíme. Uvidíme za chvíľku. OK, už ideme. Fajn, už to funguje. Takže funguje. To by som tam zas prišiel zajtra, že nejde mi proste klávesnica. On už by sa na mňa díval jak na kokota. A že nič som s ňou neurobil a nejde mi. Bože môj, to by mi ani nereklamoval už. Isto by mi neveril. Isto by kúkal záznam streamu, že či som po nej nebol. Fajn. Bolo dobre. Konoriko, čau. Dobre, budem. Čo ti už jebe? Hneď takto z začiatku. Hneď. To nerob. Srandičky, srandičky. To vypnem do piče, ja nebudem dnes nervačiť. Ja keby mám nervy, tak to vypnem. Ja to jebem, ja nebudem rozbíjať nič už.
Ja to musím tak riešiť, ja to nebudem riešiť, že kokot budem stávať kvôli tomu, aby som išiel do Alzy niečo kúpiť. Proste budem mať nervy, vypínam to do piče a pôjdem hrať niečo iné. Dobre? Deal? Zmeň si pohľad, tento je dobrý. To nie je o pohľade, kamoško. To je o tom, že som lavý. Že som proste lavý. O ničom inom to nie je. Vidíš? Ty kokot, už by som jej najebal, ale nemôžem, pretože mám len jednu. Oh. Ja som sa, hneď som vyletel z tých včerajších nervov. Z tých včerajších nervov, čo som mal, tak hneď som sa tam dostal naspäť. Môžem aj po troch oných. Po troch havárii, ak som sa tam hneď dostal. To už sa nestupňuje, normálne už som na 60%, tak si predstavte. Jak včera. Super. Kúp si nové auto, kúpim si, ale v reále. No jasné. Jasné! 20% vedičky, tak 60 by som dal. Nie, robím si srandu, nemám nervy, pohoda. Čak idem jak píla, aha. Berem späť. Dnes mi to netrhá, dobre? Dnes mi to proste netrhá. Včera mi to trhalo ako ten obraz a dnes to ani nehne. To je zaujímavé. Prosím, poď. Well fucking played! To už, počúvaj, tam mám koľko brzdiť! Veď som normálne zaspal na tom mezerníku! Zaspal som na tom mezerníku! Som si budík nastavil, ty kokot! A nič, nepomohlo to! Takže ešte viac! Dobre. To je najpriebanejšia zatačka, ale že ja tam idem 500, no to je fakt. Asi by som tam nemal tak leteť. No to neviem, chlapci, to si asi jebnem hlavu o ten... No jasné. Shit. Shit. Už jak letíš, tak brzdí. Do vzduchu mám brzdiť? No dobre, skúsim to, skúsim to. Ako dnes sa mi o mnoho lepšie darí, už len v tejto prvej časti. Pretože to vôbec netrhá. Včera mi to trhalo jak koko, neviem prečo. Dnes to ide úplne mega plynulo, takže dnes to prejdem. HA! Miss! Chill hra? No, to je chill hra. Jasné, je to chill hra, nehovorím, že je zlá hra. Len zlý hráč je. To hovorím. Nie, tá hra je úplne na piču. Tá hra je úplne na dva kokoty. To nie je pre ľudí spravené, tá hra. Tá hra je, to má sklony k samovražde. Hneď ak to pustíš, tak rozmýšľaš, že či sa obesíš alebo sa utopíš. Že čo môže byť horšie. Čo si už kokot? Dnes bez nervov, čo? Hej, hej, dnes bez nervov. Úplne, úplne v pohodičke. Dnes úplne s kľudom. Ale dnes to prejdem, pretože mi to netrhá. Dnes sa to hrá o mnoho lepšie. Aj to je vidieť, si myslím. Však z 10 krát sa normálne 5-krát, 6-krát dostanem sem. Dobre. Ty ko... Nie je to vidieť. Som ľavý, jak jelito. Aha. Jasné. No tak to úplne na piču. To úplne do potoka letím. To jasné, že? To aha. To ma prezvoní Volga hneď. Super. Super! Prečo budeš po kladnici, keď môžeš po stole? Neviem. Chcem sa aj nejako odvďačiť, vieš? Keď ju rozbijem, že ty kurva, ty za to môžeš. Ale samozrejme, že za to nemôže. Neviem, kámo. To je inak dobrý No, tak to mám povedať. Dobrý poznatok. Neviem, prečo treskám po klavesnici, keď to je vlastne moja chyba. Koľko mám vlastne rez rokov? 47.
Tak si špinavý na hrudi. Vieš čo, som opravoval auto, som vymenial olej a som sa zajebal a nebol som v sprche, nestihol som. Nestihol by som stream na čas, vieš. Tak som si to nechal tak. Mi to tam zaschlo a už to tak bude do konca života vraj. Hovoril mi jeden automechanik, že tiež je taký zajebaný od oleja a nejde to dole. Možno, možno, aj keď neviem. Ty skurvenec! Čo teraz? Nice! Čakám, čo rozjebeš za chvíľku. Nič. Ti hovorím, že nič. Dnes sa nebudem rozbíjať. Dnes sa kľudním. A hlavne dnes mi to neseká, vieš? Včera som mal nervy aj kvôli tomu, že to nejako trhalo, jak jeble. A teraz to ide tak krásne pri nulo, že to za chvíľku prejdem. Teraz si úplne po piči verím na tú hru. Úplne. No, tento skok, možno... Žij, prosím! Hej! Ty fagan! Kedy tam už dopadnem dobre? Začal ešte len raz som to skúsil. Johnny, čau! To je strašné. Nice. Nice jump, man. Už brzdím. Čo si koko, to som len tak dostal šmík? Že som začal Ježiš, toto ja neprejdem. Oh. Len tak dostane šmík. Nič sa nestane, na. Prosím, prosím, prosím. Nedávaj ručnú a jakú mám dať? Jak mám zabrzdiť padákom? Čo si mám padák vytiahnuť a vjebnúť ho z okna? Ja len ručnou brzdím. To má nejaký vplyv, myslíš, že keď zabrzdím šipkou dozadu a ručnou? To ako pochybujem, že tá hra je nejaká takáto ovplyvnená na týmto. A možno hej, ja neviem. To je pekný skok. Či? Prosím. Nice! Ty sukus! Ale už lietam. A som lietam. Včera som nelietal. Dnes už aspoň lietam. To je pokrok strašný. Vieš, dnes aspoň doletím už. Sukus, no. Nie proste suka, tak máte aj sukusa. No. Pozri tam na tie dve suky, pozri tam na tých dvoch sukusov. No aj tak sa to dá. Jeb na to, Maťo, a poď IRL, popšenia. Ešte nemám nervy. Keď by mať nervy, tak môžeme ísť IRL, ale zatiaľ som kľudný, šéfko. Zatiaľ som fresh. A prejdem túto mapu. Dnes ju prejdem. Čaf, extra, zahoj. Sučky skôr, nie? Sučka? Sučka? Neviem. Neviem, či sa chcem o tejto téme baviť, lebo sa mi ešte postaví kokot. Musíš brzdiť čipkou dolu. To je jedno, chalani, či zabrzdím čipkou dolu alebo ručnou. Všetky mapy som prešiel len tým, že som brzdil ručnou. Ešte som nebrzdil šípkami. A prešiel som ich, tak prejdem aj toto na ručnej. To je jedno. To ide len o to, akou rýchlosťou idem do tých zatačiek skurvných. Ale tieto zatačky už robím po piči, aha. Včera som tu búral vďakým štýlom. No, okej. Okay. Myslel som to posledný tro, či nie? Asi nie. Ale ty kurva, na tí zvodidla, počúvaj, ja ťa... To bola nová rečet, keby si nevedeli, tak to bola... Etiopčina. Prečo? Pre kokot! Uhni! Ty moron! To je zle, to zle letím, to úplne na dve piče letím. No a možno aj na tri. To nie je, to som zazvodil, len zase. Jeb! Nezajní, keď mi dáš do šmiku šípkou dolu, ne. Nebudem tým brzdiť, ale nie. Nemám problém zabrzdiť.
Ja mám problém trafiť sa na cestu, keď letím. To je najväčší prúser teraz. A ja potrebujem ísť do šmiku. Ten šmik, to je drifty a kokot. Pozri sa, vidíš? To je popiči. Lenže tu mám problém. Toto je najväčší problém teraz, kamoško. Trafiť sa na cestu. Vidíš? Aha. Jep. Zasa rozjebem. Ty môj kokot, ale toto už nie je smiešne, absolútne. Haha, dobrý večer, Inektor, čau. Leď. Na piču. Na! A. Ide mu para do uši. Začal som byť nervózny, naozaj nie. Lebo viem, že dnes to prejdem. Nelaguje mi to, už sa nemám na čo vyhovárať, vieš? Včera to lagovalo trochu, neviem prečo. Dnes to ide krásne plynulo. To znamená, že to prejdem. Hm. 39? 39 pokus? Už? Ty kokot. To jeba. Myslím, že ešte ich bude tak krát 10. Keď prejdem túto mapu, tak pôjdem mír, lebo som strašne hladný. Musím sa aj niekam nájsť. Ja musím sa aj niekam nájsť. Tak buď umrem od hladu, alebo to prejdem a pôjdem sa niekam nájsť. Prosím, ty kokot, nájsť! Piča najs, lebo je tu proste múrik! Oh! Dneska sa nenáješ. Vyzerá to tak, že dnes budem hľadovať. Vyzerá to tak, že dnes to piči. Čo ty kurvoš? Ti dýcham na výfuk, čo? Dýcham ti na výfuk. To je nice kok. Ah! Až tak nice nebol. Počul. Strašné. Strašné. Pozitívne na tom je, že tieto zatačky už hrám jak šéf. Ale ty si jeblý kokot už! Dnes budeš hladný, vyzerá to tak, že budem hladný, no. Nie, nie, nemôžem byť hladný. Musím to prejsť. Fakt sa nepôjdem nájsť, pokiaľ to neprejdem. Ja to jebem, ja tu zomrem od hladu. Ja budem trpeť, ja sa budem týrať. Mám motiváciu proste, jedlo. To asi zle? Či? No to úplne... Ale... Dá sa to spraviť, myslíte? Dá! Isto sa to dá spraviť. Hlad sa rovná nervy. No, to budú ešte... To bude mať dvojité nervy, si predstav, že keď to nebudem zvládať, tú mapu, a plus som hladný, ježiš, tak tá klávesnica ide do piče dnes iným štýlom. Ja ho tu roztrepem po celej izbe. U toho skoku sa drž pravým prvú, ja viem, ale to nie je také jednoduché sa tam udržať. To nie je také jednoduché, ja viem, jak mám, ja viem, čo mám spraviť, ale neviem, jak. Vieš? Tu myš tam radšej ďalej. Ha! Ha! Jakýž telefon dám preč?
Šipko dole môžeš vlziť aj vo vzduchu. Chalani, ja sa do vzduchu nedostanem už asi nikdy. Čo vidíš, že tu predvádzam. Aha, čo tu kurva predvádzam? Čo to, jaký vzduch? Kde je jaký vzduch? Čo to, kurva? Nedávaj to nikdy teda ten skok, musím. Nepreletím potom ťaké skaly, tam sú také skaly, musím všetky 3 nitra jednúť. Skúšal som aj to včera, šéfe, včera som špekuloval so všetkým, hociakou teóriou, ani jedna nevyšla. Mám piči, že mi ušiel. Idem si nacvičiť skok. Jedno som myslel, takže môžem ísť do piče, ok. Bude väzeň dnes? No to pochybujem. To pochybujem, kámo. Ale možno bude, ja neviem, jak to dopadne. Nepýtaj sa ma, čo bude, lebo ja neviem sám, čo bude. Táto hra mení život, vieš? A mení čas aj všetko. Táto hra ťa dokáže vrátiť v čase. Fakt. Prečo sa jebe k tej stene? Načo? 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 Krásne. Krásne, ešte toto. Toto je tiež ťažká pasáž, koľko len sa tam trafí, je ťažké. No pre mňa je. Nie! Fuck! Prečo sa naučíš vlastný chýb? Prečo sa naučíš vlastný chýb? Lebo z vlastných chýb sa naučíš. Vždycky a každý. Keď sa nenaučíš vlastný chýb, tak si hlúpy. Ale viem, ak si to myslel. Prečo sa neučíš vlastný chýb? Ale odpovedal som ti na tú otázku, ktorú si mi dal, takže... Áno, tu sme ešte nepadli, ukáž čo je dole. Vodička! Hohoho! V Miami sme! To je jedna chybička, to normálne na štvrť stotiny. Kliknete na... doľava alebo doprava a idete do piče ešte tam, kde ste neboli, normálne. To je vybavené. To je už úplne bez chyby musíš zahrať. Jak skurvený robot, naprogramovaný nejaký. Aha! Aha! Ty skurva! Počúvaj, to čo robí? To auto krýva, alebo som dostal defekt, alebo jakú piču, keď takto tu lieta po celej ceste. Ja by som jej takú priebal tej klavesnici, taký lakeť o hlavu by som... Ty kokot, nemám to. A zas mi to tu bliká, lebo som zastrhol s tým skurveným oným káblom. No. OBS-ko, čo tu kurva chceš? Poď sem. A čo tu ešte? Ešte mi tu čosi chýba. Toto. Na čo? Tu buď. Jebe ti. Tu buď. Vyzniem. Aha! Aha! Toto som ešte tiež nespravil. Užil som si to. Dobre to bolo. Prosím, už šoféruj. Prosím, už šoféruj jak človek. Už nerob kokotiny. Neprasný lepka. Ja prídem s otrasom mozgu normálne k doktorovi, že čo ste robili? Hral som Trackmaniu. A kde ste si hlavu buchli? No len tak o vzduch. Len tak by praskla lepka. Som zatiaľ zuby a praskla mi lepka z tej hry. Mám normálne krvácanie do mozgu. Fakt, ja umrem na vnútorné krvácanie normálne z Trackmanie. A nič som si nespravil, sa vôbec nebuchnem. To ešte nikto nikdy nezažil, aby som mal vnútorné krvácanie z hry. Ty spiča! Ticho, ticho, fokus. Nový človek, pozri sa.
No, až tak nový som teda nebol. Až tak nový som teda nebol. Ty máš mozog? Á, nemám. To si robím srandu. Dnes také dosť kúsky, ako predvádza ten šofér na tom aute, nie? Dnes sa hrá na kaskadéra, ten kokot. Je piatok, isto ma vyjebane. Čo, ale to je moja chyba do píče, čo tu ja robím za sračky. Ahoj, čo som prišiel. No, ahoj. Ja neviem ti popísať, o čo si prišiel. Sleduj sám. Sám posúď, o čo si prišiel. Vlastne o nič, kámo, o nič. Aspoň máš pekné... Čo? Aspoň máš pekné auto? Ďakuj ti, chlopaku, za tvojho saba. Co kurva? Anonym, ďakujem za darovaný sub, ma boj. Vítaj v suchej rodine, ten chlapec, čo si mu daroval sub. Neviem, kto to je, lebo nemôžem sa tam kúkať. Anonym, ďakujem, šéfo. Cením moc tú podporu, máš to u mňa... Ja neviem. Čo ti mám na to viac povedať? Lebo si psycho už. Jasné, myslel som Nitro. Čo ti jebe, to je tak jeblá mapa. To bolo také jemnúčke, povzdychnutie po stole, som ho pohľadkal. Taký povzdych, že á. Ďakuj ti, chlopaku, za tvojho saba. Co kurva? Dve. Áno! Anonym, ďakujem za darovaný sub. Milka, vitaj v rodine. A Anonym, ďakujem za tier 3 sub Eagle. Šéfo, ďakujem za tier 3 sub a ďakujem za sub druhý. Ďakujem, bro, pozvať ťa kanvice. Nazdar, Klemen, čau. Musím sa napiť, chlapci. Zas, proste, počúvaj. No nič, musím zajtra si spraviť. Nové káble si musím kúpiť na počítač, jemu jebe, jemu úplne jebe, tým tomu monitoru skurvenému, tomu to napravo, čo mám. Ja kopnem do toho kábla a on tu začne na mňa blikať kokot. Panikáriť tu začne. Aha. To nebude, zajtra to musím opraviť, chlapci. Zajtra musím vizuálci zas. Ale nie pre klávesnicu, pre niečo iné. Ten bude z toho v piči, keď sa zase objavím. Nič, ja nepôjdem spať, pokiaľ to neprejdem dnes. To ty kokot. Teraz to bude dobrý skok. To cítim. Áno. Však ale si už kokot! Čo tam mám viac urobiť? To kde mi zmizol? Ježiš, 4 sekundy, GG. Píče už aj tam. Konečne tam bol pekný skok. Že som tam normálne trafil sa na cestu a tak. A pozrite sa, ako to dopadlo hneď. Nice fucking su, ty skurveň! Čo ma tu skáčeš? Ticho, chlapci, teraz. Teraz mám vážnu šancu vyhrať. HAAA! Nemám! Nemám! Nemám, ty kokot! Zas to bliká, ja to vypnem do piče! Ja nemôžem robiť prudké pohyby. Nemôžem robiť prudké pohyby. Dnes musím sedieť v kľude, lebo mi to stále prehazuje OBS-ko na druhý monitor, ty kokot.
ako celkom mi to prekáža, no ako som hladný a mám nervy na tú hru, takže nervy krát 1000. Nice. No. Keď hráš toto? Ticho. Čiže keby som tam, ja prejdem to. Vicky, kvôli tebe som najebal, takže buď ticho. Ticho, Vicky. No, to by som si pozrel, aby si to prešla. Fakt. Chodí si to zahrať. Zahrať si Dragmaniu a povedzte mi, na koľkatý krát ste prešli túto pojebanú mapu. Ale vy poviete, že jasné, na prvý krát, na druhý, lebo ja tu mám samých challengerov. Vy ste vývojári všetci. Patrik, 03, čau. Ja si to stáhnu. Ale zase ja nechcem vás nabádať na takéto jeble veci, aby ste hrali takúto sračku. Ja vás nechcem byť, ja vás nechcem zabíjať, ty kokos. Ja vás chcem skôr motivovať do cvičenia a tak. A nie, kurva, aby ste sa išli zavražiť kvôli Trackmany. Nestiahujte si to. Do čo to hrám ja? Nebuďte hlúpi, jak ja. Ty suka! Ale kdeže zase letím do Krista, veď to si prijebem hlavu od stenu, nie? Aha, okej, okay, maybe no, okej. Kde je rýchlosť? Famoznosť. Tak to nebola famoznosť, chlapci. To som jak dojebal, predstavte si tie zátačky teraz. To som mal lak. Brzdi kokotko. Kokotko. Takže kokotko si ma nazval. Rozkaz. Kmotor, nik z vás zabitov. Verím ti, šéfko, si zlatý. Dík. Len či si ja verím, vieš? Pri tejto mape, či si ja verím. To je otázne. To je otázne. Tej klávesnici čo hrká? No kamoško, uvidíš, čo za chvíľku bude hrkať v nej. To sa nebude dať nazvať klávesnica, ešte párkrát sa mi toto stane a uvidíš. Nie, práve že dnes som úplne po piči. Dnes som vám povedal, že nebudem hnusný, takže nebudem. Dnes to úplne zvládam. Kontrolujem sa, moc. Ha! Áno. Budem tu tlieskať, mám piči. Ponovom tlieskam, nenadávam tlieskam. Utlieskam sa k smrti. Oj, nemusíme lietať. Po piči. Tu nie je pasáž, kde by som... Tebe. Ja ďakujem ti, Klopaku, za tvojho saba. Čo kurva? Hej, oficiál, ďakujem za tvoj sub. Bro, vítaj, suché rodine, budete teraz císť na boss vali ako... Každému subovi tu, šéfko, cením moc, bohu zloťujem nejaká ambice. Bro, dík. Kam ideš? Ako čo robíš? Poď, oh, nice. Ty si jeblý! Ja neviem, ja čím ďalej to hrám, tak tým som horší a horší. Ach bože, ešte že mám veľkú cicinu. Keby som nemal veľkú cicinu, tak sa zabijem pri tejto hre. Jediné, čo ma okľudní, keď si spomeniem na kokot svoj. Nič iné ma neokľudní.
Keby som nemal veľkú cicinu, tak sa zastrelím. Tu si udržím hlavu na streame, mám to v piči. Z tej hry. Ja by som do mňa depresie dostal ako prvý z tej hry. Ježišmaria, to je život. Teraz to dám. NEDÁM! Dám. Hej, teraz to dám. Kurva, kam letím zas? Idem dobre, ja neviem. Nice. Neverím, to len tak, z ničoho nič. To je strašné. No mi to ani radosť nespravilo. Filip, dík za 90 bitov, ja ti napríklad neverím. A teraz som ťa dojebal, lebo som to dal. Teraz som to dal. To bola náhoda. To bola náhoda, chlapci. Náhoda. Bože, to je super. Next. Na 90. krát, včera som to hral asi 400, takže na 500. 500 krát som musel tú mapu jebnúť, si predstav. A už sa môžem najesť. Neuveriteľné. Neuveriteľné. No vyskúšam ešte túto mapu. Gold, jasné. Ideme sa pozrieť, čo ma čaká, čo ma neminie. To čo robí to auto? To čo mi zas dali? No ty môj kokot. Áno. Tu bude ísť nejaký skok. Samozrejme. To kam ide? To čo ja tu robím? Čo to predvádzam? To je ľahká mapa, aspoň zatiaľ to vyzerá v pohode. Ručná chýbala, fuck. Nie pro... Na prvý krát, či na druhý, to bolo slušné. Ale na slušné sa tu nehrá. Ty pičus! Čet, koľko stojí Trackmania, Vox, ani sa to neopováš kúpiť. 1 000 000 eur to stojí, nekupuj si to. Pre tvoje dobro, ja ti nechcem zle. To zase, čo som spravil? Zase, kam idem? Fuck. Ty piču, zvizni. Kde som? Mám to? Joj, ty žebrák. Som ti ušiel. No, tak toto pôjde. Takto to pôjde. Easy. Easy. Seru s Maťou, Grizzakovi, ahoj. Easy. Takto chcem, aby to presne išlo a nebudem mať problém. Nebudem mať problém. Ty si to prešiel, Vikino, a? Máš suché ruky, suchý klapec, ja viem, že mám. Ale pracuje sa na tom. Pracuje sa na tom. 52. To je zas čo?
Už tu vidím nejakú príjemnú zátačku. Jasné, jasné, celý život zatáčať. Ježiši, ježiši. Áno! Ježiš, nie, tieto skaly jeble. Tie zatačky nemám na... Kde nemám, nejak neznášam. Kam mám ísť? Fuck. Fuck. Mixuje zase ako kokota. Pozdraješ ma, kapr, neviem, ešte porozmýšľam. Čau. Poď, plus IRL. Uvidím, Clement. Ty tu o tom nerozhoduješ, vieš o tom. Ty kokot. Bože. Ja neviem, či som najebaný, alebo či nevidím. Ale to si robíš kokot. To čo je za zákruty zas? Počkaj, počkaj! Počkaj, hovorím! Ale, choj mi do piče. Áno, kráve, do kokota choď. Pridaj do piče, pridaj ti hovorím, pridaj! Fuck! Fuck, to keby sa mi nestalo, tak to dám, chápete? Ježiš. Aha, to už som bol na konci. Aha, takže takáto prezváňačka tu ešte je na... Tak tebe jebe to, čo tu je, aká zakrutá. Dobre. Dobre. Lepšie ísť bokem ako kolem, či... Počkaj, ja som to zle prečítal, bro, asi. Okej, okay, to môžem dať do piče. Veľmi pekný výkon teraz. Môžem pochváliť. Prvýkrát v živote. Brzdi, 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 kamarát. Aj teraz. Nice. Nie! Po kríkoch! Ty si tupý kokot! Ježiši, ježiši! Ja, ale nie je to pok. Klimáček, nie je to pok. Bol, vyzeralo to na pok, ale nakoniec to skončilo. To je na sračku. Aj teraz. Zlatý, ďakujem a som dievčatko. Dúfam, že nebudú nervy. Kapr? Prečo máš vždy kapr, keď si dievčatko? Hm? Povedz mi. Si dievčatko s ocasom, isto. Takých je tu viac, čo sa vydávajú za dievčatka, vieš?
To čo robí? Ale si kokot? Neprestala ísť klávesnica normálne. Jebem ti kurvu mater, chlapci. Ja sa vyvracám. Zas po kukurici. Zas po kukurici a salta, kokotiny, Ritzberger dvojité. Nie po kukurici. Poď po ceste. Áno? To káma mi... Čo ti jebe, ja som démon, ja už aj slepnem. Ja už aj oslepí... Pomaly strácam zrak normálne. Slepý kokot. Famózne. No famózne! Čo ti, neviem jak. Tu je tá zatačka, chlapci, teraz, aha. Neskáč ma! To bol koň! Morven, dík za 20 bitov, ahoj. Či som niekedy miništroval? Neministroval som nikdy, len raz som na pohrebe niesol taký ten kríž. No, to bolo ministranstvo, neviem, ale to som bol malý. Ale v kostole som nikdy neministroval. Môj brácho, hej. Ja nie. No, tak, sa prekoč. Prečo nie? Jebať na to, na čo budem vyprávať čosi, popo, kokcem tu jak. Nice. Kam ideš? Kam ideš? Tam, o tyčku sa prijem. Áno, takto si to ojebal? Keby sa takto dalo okurviť. Preber sa. Neoprebereš sa? Škoda. Pôjdeš voliť? Už nie. Bol som, stačilo. Ma. Už je to tu proste, zas prišla pasáž, ktorú neviem spraviť. A pritom to absolútne je ťažké. Táto mapa nie je ťažká. Zas to na kukurice ten kokot, aha. Jeep. Tak to asi nemalo byť. Po kukurici to nemám šancu prejsť. Dominiko, čau.
Nie som smerný. Clement. Ja, ako? AKO?! Ty môj pičus. Som zúfalý a už mám nervy. Priznám sa, teraz už začína sa mi variť krv v rukách. V žilách, všade. Keby som takto hral, tak sa nič nevarí. Teraz som to zahral dobre. Piču, piču, piču dobre. Jé, piepni tam šípku autopsy tú prijebanú hlavu. Najkokotnejšie zahraté, jak som to kedy mohol zahrať. Toto som ale teraz jebol dobre. Sa musí nechať. Nie, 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 to som dojebal. Kurva, fix, zas som sa ojebal o tie zvodidlá tam. Zas som sa tam ojebal o tie zvodidlá, už som to mohol mať. Kedy budú Maďari? Keď si ich kúpiš, kámo. Ty môj pičus, furt sa musí jebať s tým kolesom pravým po tej kukurici, alebo po čom to tam chodí. Baklažán, alebo čo to tam rastie vedľa tej cesty. Prečo nemôžem ísť po ceste? Aha. Tak jasné, tu si choď po pieskovisku! Síško, ale mne už je navracanie, ja to nebudem hrať. Zas. No. Funguje Božena? Mala by. Mala by asi. Kam ide? Čo, kam sa rozbehol?
Čelo tam najeb! To je nejaké lieky na vervy? Netuším, čo sú vervy, bro. Nechcem, nemám vervy. Ja mám len nervy, vervy nemám teraz. Ale keď budem mať vervy, tak ti poviem a môžeš mi priniesť kľudne niečo. Máte vidím ti v očiach, že sa trpíš. Vidíš správne, kamarát, vieš veľmi dobre čítať z očí. Vieš veľmi dobre čítať z očí. Jak mi to tam naozaj vidíš, tak máš pravdu. Obdivujem tvoje nervy. Hm? A ja. Surprise, motherfucker. Matol Mačko, to je náš chlapec malý, s kokotom moc nezažiari. V Cosku je slabý bod, na aute rozjebe susedový plot. V hrách gír rozbíja, chudák pes tam zavíja. Nervičky zas má, mamka sa v kuchyni laká, tatko už infarkt dostal. Dobrý večer, Maťo a Čet. Šéfko, dík za dve a dobrý večer, veľmi pekné uvítanie. Musím pochváliť! Šéfko, dík za dve. Celkom true, celkom true. Nemám čo vytknúť. Mám, že mám malý kokot. To hneď som vytkol preč, inak všetko true. Oh yeah. Serus Martinko, idem ja domov z Kivka a Rekuze idem pozrieť, co zasa ten ostriane Gargamel vyvádza a ako vidím, zasa som bud rozbíjať klavešnica. Svinko, či jak si mal ten nick? Šéfko, čau, dík za dve. A no čo vyvádzam? Čak, pozri sa, čo vyvádzam. Dementím sa tu, pomaličky. Pomaličky sa tu dementím, vieš? Strácam tu aj tie posledné gramy mozgu, čo mám, tak tie posledné nervové zakončenia, tie bunky odchádzajú. Ja ich prehltam, ja ich vyštím. Neviem fakt, čo mám s týmto robiť. Netuším. Opäť to jebem hneď v prvých dvoch zátačkách. Zas. 90% mapy končí v 10. sekunde. Vidíš? Tak na tretej. Keď nie na druhej, tak na tretej. Tam si, nedá sa tam nejebnúť si hlavu. Ja mu dám strašne veľký náskok. Strašne veľký náskok mu dám tým, že ja si tam prijebem onu. Gebulu. Mango, čau. Si tu, Maťo? Nie, nie som. Nie som tu. Kamoško, nie som tu. No, poď ty, kokotko. Nemôžem, mám len jednu. Nemôžem to rozjebať. Mám len jednu, kurva, klavesnicu. Ty čiebe, ja ho rozjebem o koleno. Tak dneska ho rozpičím o koleno. Som sa rozhodol teraz. Rozjebem o koleno. Ale ako náhle rozjebem o koleno, tak vypínam počítač, vyjebem ho zo zastrčky, vytrhnem do piče. To ja nebudem.
To ja nevydržím to ani kokot. Už ma pekne prepína z toho. Už sú nervy tak akurát. Také, že mal by som to vypnúť do piče, vedia, aha. Ale to je vidieť. To je vidieť, že za začiatku, ak som začal hrať tú mapu, tak som to dával celkom a teraz z 20 krát sa nedostanem ani za 10 sekúnd. Ani 10 sekúnd nedám. Surprise, motherfucker. Ko by si spravil, keby ti teraz zaklope na dvere averič a povie ti, že si slabý KKT? Ja neviem, tak mu asi oblížem to hrať a zasmeje sa ti do tvare. Oblízal by som mu čelo asi. Asi to. Pridaj sa koniec za dve. Strašne by som si ublížil, ja by som sa tu vyfackal jak také skurvené, smradlavé decko malé. Ja by som sa tu dobil, normálne by som sa tu uškrtil sám. To je neuveriteľné, čo tá hra dokáže robiť s psychikou ľudskou a s človekom celkovo. To je super. Tá hra je super. Tá hra je super. Bán seba poškodzovanie, Frko, keby si tu bol, tak poškodím teba. Ver mi, teraz by som ťa poškodil. Ale nie si tu, tak si musím poškodzovať ruku. Vieš, musím si poškodzovať ruku. Na. Choď bez ručnej. Toľko odvahy nemám. Ani času, ani nervov. Zas do piče, krave Krista. Jasné.
Už sa začína jebať, nehrajú to, lebo dostaneš záchvat. Nejebe, odkedy som sa narodil, kámo. Len to viem dobre potláčať v sebe, vieš? Neviem, čo sa tam robí zle. Halus. Ja si musím ísť proste buchnúť do niečoho. Ja to musím tu rozjebať celé ty kokoro. Už mi je lepšie, som sa vyplakal. Už mi je lepšie. To je choroba jak kokot. Fakt, to je choroba strašná. Táto hra. Ale dám to. Dám to. Surprise, motherfucker. Už ti nič nenapíšem, nechcem dostať armbar kappa a pšenio žiadne irl za frkom. Akože nevstávam nikam, ale nepotrebujem sa nechať rozpičiť ma do piska. Prestaň trkové, že si robím piču. Nech za dve. Viem, že si robím srandu, ty dop. Viem, že si aj to robíš srandu. Preto to ďalej neriešime však. Teraz to dám. Neviem, netočí to. Z ničoho nič to prestalo točiť. Proste mi nefungujú tlačítka. Alebo lak, alebo... neviem, defekt. Jak som išiel, jak pila. Zrazu musí nastať nejaká chyba, ktorá ešte nenastala. Ale tebe jebe, sa našúchaš. Poj, tak nič, grizzliakov ja skoro, no. Neviem, čo sa tam stalo, kámoško. Išiel som jak pila, to sa mi ľúbilo, som úplne zanechal, videl si, ale... Ja neviem, čo sa tam stalo. Nejaký duch tam bol schovaný. Ty kam ideš? Tebe jeblo, dom normálne dom... Cez billboard normálne preletel. Sa normálne bojím o teba, lebo táto hra tam môže fakt aj priviesť na psychiatriu a som. Zistil, že na to, že sa ľudí nebojím, alebo teda ani vačich odo mňa a silnejších, keď ma znerví.
Tak ani nedýcham, prosím, nepríď do PN, ak si práve nabrl, chceme steziť RIP. Halo, kľud. Dík za dve. Kľud. Kľud. Keď ma nepriviezla moja bývalá na psychiatriu, tak táto hra je... Ferrero Rocher, kámo. Táto hra je proti tomu Ferrero Rocher, čo som ja zažíval, bro, takže... Chill. To je cukríček jak kokot, oproti tomu, čo som ja zažil, takže chill. Čo si piča? Poď, pridaj. Ja by som ho neobehol, ale bolo by to tesné ako kokot. Ale veď jasné, prijeb sa tuto do nejakej skurvenej stavby tam vedľa cesty. Potrebuješ billboardy zbierať. Nedá sa proste skočiť. Aké je moje obľúbené číslo? 8. Osmička, šéfko. Vyskoč mi na kokot, ty skurvený buzerant! Prasa! Oh. Oh. Náhoda. Náhoda. Bože, neviem, či sa vlastne mám tešiť na ďalšiu mapu, ja neviem. Neviem, či sa vám tešiť na niečo iné, na nejakú inú mapu, alebo už mám plakať popredu. Keď to bude len horšie a horšie. Toto nejdem hrať. Toto nejdem hrať. Toto nebudem hrať. Nebudem 4,5 minúty jazdiť. Ja, čo robím chybu za chybou a ešte za chybou, za tou chybou, čo spravím chybu, tak spravím dve chyby. A potom ešte s dvoma chybami spravím ďalšiu chybu a potom ďalšiu chybu a potom ďalšiu a ďalšiu a ďalšiu a ďalšiu a potom ďalšie dve chyby. To nemám šancu 5 minút jazdiť bez nejakej skurvenej chyby. OK. Poďme do ríše divov a nervozity. Zatiaľ super. Kam mám ísť? Aha. Ale jebe ti, čo sa tu zase túliš k stene. Ja mám takého túliča pojebaného. Takého pojebaného túliča mám. Čo sa, on sa rád túli k zvodidlám a tak. Proste túlko. V mojom aute sedí túlko. Kokotka, mám ísť, čo ti jebeš a... Čo robíš? Ty tupec!
byť? Aha, tak toto nemôže byť. Kokot skurvený. Naprogramovaný. Najebal ako kot 2 sekundy hneď v prvom kole. To musím ja mu najebať. Čo tam je? Kurva, jaká zátačka. Som vlastne dal ešte nejaké kolo, či nedal som? Ešte som ani jedno kolo nedal, že? Furt to dokážem vypnúť vlastne v prvom kole, to jeba. To sú tu piče zatačky. No, tak chlapci, toto neviem. Čo ti jebe? To vôbec. Tu sme dohrali asi. Tu sme dohrali. To nie je nárok, ty kokot. Ja mu nemám kde ujsť, čo ma stále dobieha. Jebe, jebe. Chlapci, rip klávesnica? Pri tom to nie. Pri tom to nie. Lebo tu dlho jazdím, vieš? Tu nespravím chybu hneď v prvých sekundách. Sa dá ísť aj minútu v kuse, až potom to vypnem. To je zaujímavá mapa. Veľmi. Kurva, keď ja neznášam takéto mapy, že na 5 kôl, čo sa hrá. To ja nenávidím. Kam ideš? Ty skurvený... Á, nič. No, tu sme asi dohrali. Asi tuto.
Ale idem aspoň tak pol minúty, nevypínam to po 5 sekundách. Jebe, už ozaj jebe. Daniel, ahoj. Keď spravím si to mapu, ti hodím, tak si vyhodím Cicinu normálne na streame. Dúfam, že to nikdy nebude. A zatiaľ sa honiť nebude, ak sa tak pozerám. Nemám nárok si honiť. On mi dá 2 sekundy v prvom kole. Viac? To ti jebe. Super. 2,5. Prečo nie? Dva a pol sekundy mi najebe v prvom kole, ako čo si myslíš, že čo? Že ja mám stroj času, alebo čo ten koko, že ja si to... Ježiši. Teraz tak 3,5. Ďakujem ti, chlopaku, za tvojho saba. Co kurva? Wow! Už si jedol? Nie, nejedol som. Keučo, ďakujem za darovaný sub pre Danielu. Daniela, vítaj v rodine. A chalanom tu rastú svaly a cicina a že nám tu rastie vydrepovaný zadok a kozy, tak neviem. Môže si vybrať z tých dvoch vecí. Čo by si chcela? Povedz, podiel sa o to do chatu, mňa by to zaujímalo. Popravde. Lenže čo keď ja sa teraz do chatu nekúkam do píče, lebo hrám z kurvu. Hrám z kurvu. Kurva mánia sa volá táto hra. Ale choj mi to piče, preleď si to tu, áno, jebem ťa. Ahoj, ahoj. Píče. Štrnásty mi to počítaš? To mi nepočítaj. To nepočítaj. To není nárok toto. Táto mapa, ti vravím, že na prvom kole mi dá 3 sekundy. To skurvené neviditeľné auto, priesvitné. Takže malo by to byť tak, že ja by som mal najebať 3 sekundy na prvej mape. Nie on mne. Možno by som nemusel dávať všade tú skopetenú ručnú. Ale tak to musím. Tak tebe jebe. To čo sa stalo. Kurva, jak mám spravenú tú zátačku? Tam robím veľkú chybu, ktorá ma oberá o sekundy a ktorá ma oberá o víťazstvo. Tam mi najebe sekundu a pol, keď tam nabúram. Keby som hentam nebúral a dával ho normálne, tak by to bolo easy. Lebo ja ostatné, ako tak, no, okej, okay, ako tak nedávam. Serius, už máš klávesnicu? Nie. Hrám to len tak. S prstami a intuíciou to ovládam, vieš? Nemám klávesnicu. Čak vidíš, že by som hral? Nehrám. Čo to je za otázku, kámo? Či mám klávesnicu? To je, ako keby sme sa rozprávali a po pol hodiny sa ťa opýtam, že ty máš hlasivky? Vieš, čo to kurva je?
odovzdáš písomku a sa ťa opýtam, že ty máš pero? Bro... Kurva... Čo to je za hru? Vyjeb si mozog kladivom sa volá tá hra. Opováž si ho kúpiť. Opováž si ho kúpiť. Počúvaj, viac ľudí, čo hralo túto hru, spáchalo samovraždu, než tí, čo to prežili, takže... Keby to 100 ľudí si kúpilo, tak 90 ľudí sa zabije. Takže opováž sa to kúpiť, kámo. Ak chceš mať krásny život, bezstarostný, a chceš sa smiať a chceš vidieť svoje deti vyrastať, tak opováž sa hrať túto jeblú kokotinu. Pozri sa! No proste sekundu. Sekundu a pol. Áno, daj mi dve. Give me more. Áno, 2.12, ešte, give me, však ja znesem. No, 2.23, vidíš, pašák. Ako sa darí? Skvele. Nikdy mi nebolo lepšie. Ja sem chodím, ale jen koukám. To nevíte. Daniela, to prečo? A dnes som bola ja na tvojom streame, priznám sa. Len som koukal. To, že som si hodil cicinu, to sa nepočíta. Že som mal v ruku. Čo som mal v ruke, to sa nepočíta, dobre? Ale bol som na tvojom streame, priznám sa. Robím si srandu, nehodil som si fakt. No. Prečo? A co, když mám na Trackmanii přes 200 hodín? Špuntík, ja neverím, že existuje nejaký psychopat, čo je mal na Trackmanii 200 hodín, naozaj. Veď to nemôže človek hrať len tak. To nemôže, to si musí človek zahrať, to len takí ľudia hrávajú, čo majú normálne metastázy, vieš, čo už vedia. Doktor ti povie, že máš 2 dni života, no tak si pustíš Trackmaniu, vieš, tam už nemáš čo stratiť. To nemôže hrať zdravý človek. Vidíš, že ja to hrám, ale ja nie som zdravý, takže... Neverím ti, že tam máš 200 hodín, prosím, nehovor, že je to pravda. Lebo mám ťa celkom rád a to zmeníš úplne. Aha, ja normálne spravím kolo. Možno. Možno vyhrám kolo. Haha, piču vyhrám, lebo som to zakríkol. Ale nenajebal mi 3 sekundy. To je pog. Ale najebe! Čo robím? Ja sa normálne sfetovávam počas tej jazdy, normálne ten môj šofér prijebaný, tam má lajiny kokainu ako kokot, 100%. Ten tak pol kila za jedno kolo stiahne. Vysavač vyjebaný. Presne preto to je, to sa nedá ovládať. To nie je moja chyba, chat. Fakt, sľubujem. To je toho šoféra. Tri sekundy. To je... Tiebeš, on už je v cieli.
Jeep, to ti pomohlo veľmi. Auto sa ti rozpadne, než dojdeš 3 sekundy, to mi niečo pripomína. Daniela, mňa ti to nemôže pripomínať, pretože nič sme spolu nemali. A keby sme spolu niečo mali, tak už by si mi nikdy nedala pokoj. Vieš, nikdy by som sa ťa nezbavil. Už ty kokos, by si sa chcela presťahovať na Slovensko, by si chcela tu žiť so mnou. Pretože by to bolo to najkrajšie, čo si kedy zažila. A ty to dobre vieš. A možno raz si spravím výlet k tebe do Čiech a prezvoním ťa. Neviem. Ukážeš mi aspoň toho vtáka. Čo máš? Lebo ja si chcem kúpiť nejakého drozda. No. Ty si kokol? Ja viem. Tak ty mi ukážeš vtáka. Ukážem ti, čo budeš chcieť. Nemusíš ani prosiť. Počúvaj, normálne sa mi odkrvila hlava, tyko, pozri sa, jak búram. Prestaň, robíš tu len škodu. Som rád, že si tu, ale to píče, my nemôžeme sa o tom baviť. Fuck. A môžeme, prečo by sme nemohli? Môžeme. Pozri sa! Sú ty, ty kokot! Čo je ten zaspal, či čo, kdeže je? Kde je to auto, čo už ma obehlo? Ja som prvý? Ja mám tiky, nie? Ráno prídem do kuchyne domov, teda dole do kuchyne zajtra ráno a za to budem robiť. Budem jesť a doma si budem rožok pchať, ty koko, do ucha. Mama, že čo robíš, čo ti jebe? A ja hovorím ticho, Trackmania. Ty, počúvaj. Posledný krát to idem hrať. Nie, ešte dva. Čo robíš? Však ty si šofér, ale... To nie je tak jednoduché. Že ja som šofér. Ty kokot, to som prešiel cesto. Svezeš mne? Kam len chceš. Keď mi ukážeš vtáka, tak hej. Jak sa volá vlastne? Hej, mám vtáka, ale nemám meno, tak... Neviem, či chceš vidieť niečo bez mena. Chceš? Za 25 rokov som nenašiel ešte so správne pomenovanie, čo by to mohlo byť. Fakt. Ale, kokot. Kam zas ide? Som dojebal. Opäť som to dojebal. A koze nemá meno, ved 20 cm prúda máš. Ja ho nevolám žiadno. Ty si taký pták, mne sa vždy líbil ten tvoj nosík. To je fakt zobáček a ja si nemôžu pomôcť, takže jej sa páči môj nos. Vieš, prečo sa ti páči môj nos? Vieš prečo? Lebo si ešte nevidela môj kokot. Presne preto sa ti páči môj nos. Presne preto. Potom by si zmenila názor, potom by sa ti páčilo niečo iné. Dobre. Pohoda. Ešte žiadna žena mi nepovedala, že máš pekný nos. Žiadna. Pohoda. Fajn. To je najbližšia zatáčka z celej tej mapy. Tenta. Úplne. Tá mi pije krv. Vlastne ty si chcela, aby som ťa zviezol na aute, hej? Daniela, v aute nikdy viac. V aute je to úplne na piču. Úplne. To vôbec. To treba nejaký Hilton s Jakuzou a...
Nie v aute. Čo to vôbec? Ty môj. Ale už mu stíham celkom. Už som dokonca aj prvý o pár sekúnd, stotín. Haha, kurvus. Kotko, čo tu lietaš? Zmizni do piče odo mňa. Zdá sa mi, alebo sa ti niekto dusí pod stolom. Danka má robotu a vypisuje tu do četu, DC už preslitaj 3 spomínané sekundy. Počkaj teraz, kámo. Nemôžem to teraz počúvať. Aha, čo sa dojebalo sa to. Do piče, sekundu a pol, bro. To už nedám. 2,5, takto som v piči. Kurva! Jak som tak mohol dojebať? Že som 3 normálne kola vládal mu a dokonca som aj vyhrával a teraz mi najebal 3 sekundy. Why? Predstav si, že na konci je nejaká raketa a kokota, dáš to? To nepomáha. To nepomáha. Povieš nám nejaký príbeh, plus kto chce príbeh, nenapíše jedna, kto nie, nech dva. Ale šéfo, ty pochop to, že ty tu nie si streamer. Keď budeš streamer, tak môže si tu rozhodovať jednotky a dvojky, ale šéfo, teraz hrám, dobre? Teraz potrebujem túto mapu prejsť. Teraz ma nič iné nezaujíma. OK, ešte okrem Danieli, ale... Shit. Prestaňte jednotkovať voice, lebo ľudia tam chcú písať, vieš. Keď neprestanete, tak dáme subchat a je to les. A to nechcem vás dusiť. Dobre. Takže pšt. Hráme teraz, dobre? A budeme hrať. Vesi, ahoj. Surprise, motherfucker. Keď Pride niekedy do TT sem ta pozývam. Počkaj, šéf. Tík za dve, ale počkaj. Ty kokot, ježiš. To je hrozné. Do Trnavy idem za týždeň. Na tetovanie. Piča. Arian, dík za dve. Idem do Trnavy za týždeň. Na hlasovanie, ale... aj s restom, ale... neviem, kam sa pôjdeme nájsť. Ja som najebaný. Aha, bank! Železňa, čau. Kam zase letí ten kokot?
Nemôžem tam dávať ručnú, dá sa to aj bez ručnej. Teraz som to zvládol bez ručnej a dokonca som mu dal sekundu. Ty koko, to je halus mapa. Už si tu? Chýbal si mi. No. Jak mi môže dať sekundu ten kokot? Jak? Nice, ale som ho ojebal. PROSÍM! Si kokot, hen takú chybu! No kontajnera to najebem! Fuck! Aha! Čo je? To kam idem? Jak si zmením ten pohľad, jebli? Čím si zmením ten skurvený pohľad? No. Ako sa máš, železňák? Mal som sa úžasne, dokedy som nezapol túto rakovinu. Že depko. Depko. Okej. Okay. To mi povieš osobne, dobre? Depko. Viete nám depka. Čaj, počkaj. Ste si mi stále nepovedal, jak sa volá ten vták? Alebo možno povedal, ale ja som slepý kok. Sekunda. Proste sekunda. Jasné, že po trávičke, po brokolici sa prechádza aj s tým autom. Maj piči, jasné, že... Tak zrazu som mu najebal sekundu a pol. Tá hra je čudná. Ty kokot. Shit. Tak toto keby sa mi stalo v poslednom onom kole, že ma obehne, dobre, neobehol ma. Že by ma jebol o 24 stotín. Tak to by ste videli, čo je to prepnutý človek. Aha. Špina. Som ťa ojebal. Tak teraz ty mňa. Toto keby sa mi stalo. Ježiš, dúfam, sa mi to nikdy... Snaží sa, dobře, ale nehajte ho. Aký si mal deň? Železňák, úžasný deň som mal, pokiaľ som nezapol túto hru. Všetko bolo úžasné. Všetko. Všetko. Úplne super. Super život, bezstarostný. Až prišiel moment, keď som zapol sukamániu. Tam sa láme chleba, kamoško. A tam aj kosti sa budú lámať na mojej ruke za chvíľu, o stenu.
To normálne mení ľudí, táto hra. Úplne. Aj životy, všetko. Teraz neviem, či je lepšie jebať do seba heroín, alebo hrať túto piču. To je podľa mňa na rovnaké úrovni, tak ja vlastne som teraz feťak. Aha, aha! To je nice. A, no. Jeb na zo už. Nechápem. Idem spinkať. Vicky, good night. Ahoj. Ty ideš piatok spať o 11:15? To sa dá? Opatrne, lebo to je nelegálne. Nikomu o tom nehovor, že ideš tak skoro spať. Ešte dám tomu tak 5 pokusov a mám to v piči. Pôjdeme pozerať väzňa v cudzine. Keučo, nájdeš nejakého väzňa, prosím ťa? Lebo ja si nechcem vyškrabať oči pri tejto hre, jeblej. Sekunda, jasné. Jasné, najeb mi viac. Aha. Že jdu udělat kafe. Čo ti jebe, takto keby som to hral. Na šéfa, na šéfa. To kam si s... Dávaš rýchle sacharidy po tréningu a jestli áno, jaké? Marlenku. Cukor. Na šéfa, hej, na šéfa. Presne tak sa to nehrá, chalaň. Presne tak sa to nehrá. To... Ja neviem. Je asi čas ísť väzňa pozerať, nie? Ešte 3 pokusy. 2. 3. Tento chalan, čo robil mapu, čo si tam písal? Chalan, čo robil mapu, vyvražil celú rodinu, potom išiel vystrieľať celú školu, potom základnú školu, potom škôlku a potom spravil túto mapu a potom ho zabili. Na ceste ho zastavili kokota. Ale najprv stihol spraviť toto, takýto odkaz. Stihol spraviť. Hej, hej. A ja to teraz hrám. Jeblú psychopačinu, skurvenú. Ó. Ó. Dobre. Posledný krát. Doukes, čau. Nie som celý večer na tej istej mape, práve že dnes som nebol dosť map. Až mi to je normálne čudné, že dnes som bol asi 3 alebo 4 mapy. Čo je na moje pomery dosť slušné. Ale túto dám. Zajtra ho lupnem túto mapu. Na nie je ťažké, len sa musím naučiť brzdiť, v ktorej zátačke mám brzdiť ručnou a v ktorej nie.
No, tak tu som ako... Tebe jebe, to som tam jak skratoval. Vieš čo, chod do piče, ty kurva vyjebaná hra. Nie, posledný krát, posledný krát. Posledný. Či mám stále hlad? Jasne, že mám. Jasne, že mám, ale už nikam nejdem. No poď! Daniela? Kam? Je aj tu, v tej hre? Do píče, škoda. Jaže za tebou, to by som sa možno dal nahovoriť. Odkiaľ si? Aj keď mi to napíšeš do piče, ja sa zase nevšimnem, lebo ja som kokot. Hrám. Čiže zistíte mi, odkiaľ je, prosím vás. Zapovedajte si to, ja tam nemôžem kúkať. Nech si vypočítam kilometre, vieš, v hlave hneď, že koľko to je ďaleko. Ale. A. Že ja by ho moc vykrmila, jaj. Nechci vedieť, čo ja by som spravil. Ty by si ma vykrmila a ja by som ťa... Tiež to začína na vy. Ha. Hm. Vyupratoval byt, som myslel. Vieš, som ti prišiel upratať. Počúvaj, zmizni odo mňa. Potrat. Nemôžem teraz kúkať, chalani. Ja viem, že vy píšete, mňa to mrzí ako kod, ale pri tejto hnusnej hre sa vám nemôžem venovať a to je hnus. Už to vypínam, ale. Už to vypínam, stačí. Autodráha pojebaná. Áno, hen tak, si to cítil? Že si to musel spraviť? Dobre, no. Asi mal potrebu tam najebať. Mal potrebu rozjebať tie dvere. Čedu ste mi zistili, odkiaľ je? Či furt nič? Ale. Prosím. Kokotko. Prečo sa toto stalo? Prečo som takúto chybu urobil? To už nerobehnem ani za Boha. Mal som šancu, už nemám. To mi najebal tak 3 sekundy, 2,5. Čo ti jebe, vždycky v tom treťom kole toho takto odjebem si, predstavte. To a 3 sekundy, to je vybavené, to môžem reštartnúť do piče. Kurva, nemám mu jak dať 3 sekundy, nemám jak dobehnúť. To nie je žiadny taký úsek, ktorý by som robil úplne že mega po piči, a on úplne že mega zle. No. Už ho mám, ty kokot. Jebe ti, to jak som spravil 3 sekundy, hen tak mu najebať. To bolo čo? To som nepochopil vôbec. Ale dobre, nevadí mi to, že som to nepochopil. Tak
Takže posledné kolo hovoríš. Hej. Dziękuję ci, chłopaku, za twojego saba. Co kurwa? Neviem. Nikulke, ďakujem za dvojmesačný resub. 2 cm biceps, 2 cm cicna. Čo mám spraviť? Už si začal cvičiť a necvičím. Píče skurvenej. Čo mám spraviť ako? Čo? Čo mám spraviť? Čo mám spraviť? To je v piči. To je piči. Poradte mi. Čo mám spraviť, som na to nemyslel. Mám si prevrtať koleno vrtačkou, alebo... Fuck. Idem ešte raz. Vyjeb to von. Idi na kafe. Nepotrebujem kávu, kámo. Potrebujem jedinú vec. Vypni to. To robia slabí. A ja som slabý, ale nie až tak. Hej, takto. Proste šmík som dostal, ty koch, ale to nič to nevarí vôbec. To je ešte len prvé kolo, to ja dopehnem ho. No. Fuck! Dobre, toto jebame, piča, to môže byť zostala. No jasne, že idem. Daniela, stále si mi nepovedal, odkiaľ si, alebo ja neviem. Strašne ďaleko tam lietam. Česko, Chomutov. Kde je Chomutov? Tam som nikdy nebol. Ježe Česko, ja viem, že je Čiech, ale netuším. Chomutov, to je? Kurva! Odkud si ty? Ja som z Dubnice. Som v Dubnice. Ústecký kraj, vôbec si mi nepomohol, bro, nepoznám tak Čechy, aby som poznal vaše kraje a tak, vieš. Viem, kde je Praha, kde je Brno,
Ostrava. Ale neviem, vôbec. Že... No, bytlím kousek od Nemecka, takže do Bratislavy to mám 600 km. Aha, tak okej. Okay. No, tak to bude takých 700. To je príjemný, to je príjemná vzdialenosť. Ale zase vieš, ten papagaj stojí za to do píče. Toho papagaja by som chcel spoznať. Aj 800? Ten papagaj ma celkom láka do píče, no. Že pozor, ona má ptáka, však o ňom hovorím. O ňom hovorím. Že papagaj, ty smrde. O tom vravím, vieš, že ten papoušek, ten ma láka, toho by som chcel spoznať. No tak už aj ju, vieš, keby som prišiel, tak samozrejme, že už aj ju. Jasné, že 800 km kvôli papagaja by som ešte nešiel. Prečo nie? Žijem len raz. Ja som ešte nenabúral. To je nejaké čudné, nie? Že mám celé auto. Aha, celé auto mám. To je nejaké podivuhodné. Fuck! Jasné, rozjeb si tu čelo. Skurvený kokot. Dúfam, že si si rozjebal bradu. A vyjebal 7 zubov. A teraz trpíš a krvácaš v tom aute. To ti prajem, kokot. Hej, a zas. Ďalších 7. Áno, 2 sekundy. Čo robí to auto? Čo robí to auto? Som dostal defekt? Či rakovinu, ty kokot? Aha! Jebe mu, však ma neposlúcha zrazu. No dostal leukémiu niekde, v nejakej zatačke chytilo nejakú leukémiu. Rakovinu, metastázy, ty kokot. Pozri sa. 4 sekundy! Shit, Mirko, všetko najlepšie tvojim meninám, nech si zdravý, šťastný a nech sa ti v živote darí, bro. Z Lubnice to máš 452 km. To len? Daniela, to je len 450 km. Kedy môžem prísť sa pozrieť na vtáka? 450, to len? Easy. To prídem. 450 je úplne nič. 450 robím denne. Hoci kedy sa aj 450 km. A keď ide o papouška, ty kokot, 450 je nič. Nikola, čau. Ty koko, nejaký slot tu jebli. Čo tam chcel? Som dojebal. Jasné.
To si robíš piču! Ja, jak to mám do 5. kola dojsť, tak ja vám hovorím, že ja tam prídem na kolesi. Na jednom kolesi skúrem. Čo som s tým autom spravil? Na kolesi sa tam dojebem. Si môžeš i přespať, Maťko. Nevrla, čau, to povedala Daniela. Tak ty koho, ako počkaj, to sa musíme dohodnúť. To ako 515 km. 515 km som ochotný ešte podstúpiť. Som. Ale pravda, že by som tam musel prespať. Máte tam nejaký pekný hotel? Máte, isto, že? Určite. Vieš, lebo tak ako zoznámiš ma s ptákom, OK. Predstavíš mi ho. A potom, že no, tak ja už teda idu. Počkaj, čo som tam zazrel, to musím normálne, obetujem normálne to, že som prvý v tom, že ne, ale mám pekný byt. A chalani, v nedeľu je day off. Musím si oddychnúť kvôli tejto hre. Hej. To piče. Čo on súp? Pozri sa, ak idem do piče, vidíš? Motivácia. Pekný byt. Pekný byt je pre mňa veľká motivácia, vždycky bola, vždycky bola pre mňa veľká motivácia, že mám pekný byt. A to mi vždycky zasvietia oči. Hej. Bude to tým bytom! Ty skurvený automobil! GG! Pekný papagaj, pekný byt a pekný papagaj. Ty. A počúvaj, čak, ty vieš ešte aj variť, nie? Muffiny si robila, či čo? To je samé plus, pekný byt, papagaj, muffiny vieš spraviť, fúúúú. Áno, kuchárka som. Ja nie som kuchár, ale mám rád kuchynskú linku, celkom. Nie som kuchár, ale ale kuchynská linka je fajn. Jo. Určite vieš. Čo ti jebe? Čo som spravil s tým autom za prvé kolo a ja tu jazdím na plechovke normálne od hríbov. Od šampiónov, plechovka od šampiónov s 4 kolesami. Aha. Ty ko... Dve sekundy. Twitch rande? Ja neviem, či by som to volal rande. Daniela, ty by som nazvala rande? Ja by som to nenazval rande, nazval by som to... To čam... To tam bolo akých 7 sekúnd. Ja neviem, ja by som to nazval rande, ja by som to nazval, že boha pustá jebačka, alebo to som nemyslel, to som nepovedal. Neviem, jak by som to nazval. Ale rande asi nie. Nesústredím sa, vôbec sa nesústredím na tú hru. Sústredím sa už úplne na niečo iné, úplne mám v hlave niečo iné. Poštevák. Ty kokos. Fakt, poštevák, nemôžem za to do píče.
To čo robíš? Aha! Chlapci! Vyhral som kolo, ty kokot! Vidíte, spomeni sa poštevák a idem jak šéf, normálne bezchybný, bezchybný Martin. Ja by som chytil toho človeka, čo vymyslel tú hru, takto by som mu chytil hlavu, toto je jeho hlava. A toto by som... Takto by som mu pučil ten jeho vyjebaný mozog, ktorý mu to cez uši tieklo. Takto, a by som sa ksichtil pri tom, ako úplný psychopat. Ja neviem, ja neviem. Posledný krát. Poštevák sa rovná motivácia. Že okej, okay, nejezdi. Hovorím, počúvaj. Vysvetlím ti pár vecí, Daniela. Jediné akceptovateľné miesto, kde sa môže žena udrieť, je zadok. Presne tak, a toho sa držím. A nikdy som to neporušil, ani to neporuším. Jedna vec. A druhá vec, maximálne by som ťa tak chytil za vlasy. A trošku poštícoval. Hej, a možno aj pod krk, ale to len trošku. Toto vše. A vlastne, prečo sa o tomto bavíme, keď... A ja teba za cikulku, oko? Prečo sa vlastne o tomto bavíme, keď ja som chcel len papagaj vidieť tvojho? Ježiši, ja jazdím jak najebaný, 3 sekundy, 4, posledný krát. Že o čom sa tu bavíme, nekazma? Však ty si teraz prišla domov normálne. Veď ty sa cítiš jak doma, že nekazma. To ty mňa nekaz. Že nekazma? Veď ty si tu jak doma normálne, ty si, čo ti jebe, tak toto nerob. Ty si tu úplne doma, ty si jak ryba vo vode teraz. Nehovorím, že ja tiež nie, ale aj ty si. To je vidieť. To ti proste ide z očí. To mňa neoklameš, slečna. To ja už som... V tomto sa vyznám. Nice. Ja strat... No, 3 sekundy, to ja nemôžem vidieť. Ja držím celý bat. V čom? V čom držíš celý bat? A ja držím celý bat. Od stredy držím celý bat. Fuck! Posledný krát. A ideme pozerať väzňa, to jebem. Ja už idem hrať dnes. Ja... To mi stačí. Teraz sa idem fakt smuseliť. Dobre, chat? Dívajte sa na to. Som až prekvapený, ak som to teraz jebol, ale... Sústredené. Už je dosústredené. To čo... Je čas sa na to vyjebať. Ja brzdím normálne na rovine. Na rovine stlačím normálne ručnú.
Ten skurvený kokot s tým autom nič nemá. A ja tu jazdím na plechovke od Coca-Coli. Krásne. Kurva. Zero piče. Toto keby sa mi stalo, tak si utrhnem hlavu. Utrhol by som si hlavu, keby sa mi to stalo poslednom kole. Že mi dá 900 tím ten kokot. Ježiši! Vyfajči mi ten skurvený veľký kokot, ty pojebaná hra! Ježiš, mne je dobre, ty kokot. Vybavené. Kde je problém? Nevidím. Hneď mi je lepšie. Hneď mi je lepšie. Ty kokot! Vypínam to do biče. Že laker, no, na 1055 krát, to je ozaj lak. Že to si myslel toho kolibríka? Takže kolibríka. Takže kolibríka, no počkaj.